Pohodlne si sadni. Nohy, ruky nemaj prekrížené. Zavri oči. Zhlboka sa nadýchni a pomalý výdych. Uvoľni si telo a vyprázdni svoju myseľ. Sústreď sa na seba. Sústreď sa na dýchanie a počúvaj môj hlas. Svedomím sa teraz prenesieš na špirálovitú energiu, ktorá je vedľa teba. Táto energia ťa dvíha vyššie a vyššie. Cestuješ na krásnu svetelnú lúku. Pred tebou sa zjaví jemný vodopád. Choď pod ten vodopád a nech ťa premije, prečistí. Za tvojím chrbtom sa otvára skala a ty prejdeš tým otvorom, prichádzaš do anielského sveta. Pred tvojim duchovným zrakom sa odkryje prekrásna kvetelná lúka. Anjeli ťa vítajú. Chytia ťa za ruku a ty cítiš, že si v bezpečí. Vedú ťa po cestičke, idete cez les medzi stromami a všimne si svetlo presvitajúce medzi korunami stromov. A v diaľke počuješ žblnkotanie vody. Ako sa blížiš, cítiš vôňu vody a pred tebou sa zjaví priezračné jazero. Vstúp, prosím ťa, do vody, si bezpečí. Anjeli sú vedľa teba, máš ich ochranu. Teraz tu, v tomto priezračnom jazere, pusti všetko, čo už nepotrebuješ. Pusti strach. Voda z teba odplaví pocit strachu. Voda odplaví pocit hnevu, žiarlivosť, beznádej, sebaľútosť. Voda ťa prečistí a zmije z teba tieto negatívne pocity. Popros anjelov, nech ti pomôžu zanechať všetky negatívne pocity. Popros anjelov, nech ti pomôžu zanechať všetko, čo už nechceš niesť so sebou do budúcnosti. A v duchu povieš: z celého srdca nechám ísť všetko, čo mi už neslúži. Nechám ísť svoj strach. Nechám ísť svoj hnev. Beznádej. Všetky negatívne kódy
nech sa zrušia vo mne. Púšťam ich. Všetok negatívne nech sa premení na svetlo a lásku. A teraz prosím, výjdi na breh, kvapky vody na tvojej pokožke, slnečné lúče vysušia. Anjeli ťa obklopujú, jeden ti podáva šaty zlatej farby. Vezmi ich. Anjeli ti pomôžu vziať to na seba. Tieto zlaté šaty ti dajú silnú ochranu. Vyjadri vďaku anjelom. Ideš ďalej, cesta ťa vedie cez krásnu lúku, lúčne kvety všade. Steblá trávy sa vlnia v miernom vetre. Cítiš vôňu trávy a z matky zeme vychádzajúce energie. Buď jedno s prírodou. V diaľke počuť žblnkotanie. Ako sa blížiš, už cítiš vodu a zjaví sa pred tebou rieka. Choď tam, prosím. Smer toku rieky je od tvojej ľavej ruky napravo. Ak si na opačnej strane, vráť sa. Anjeli ti pomôžu vrátiť sa na správne miesto. Na tejto rieke kotví loď. Prosím, choď na túto loď a nechaj tu na lodi všetko, čo už nechceš brať so sebou do budúcna. Pros o pomoc svojich anjelov. Pros, aby ti pomohli všetko nechať na tomto lodi. Daj na túto loď všetky svoje sľuby, čo si dal v minulom prítomnom čase. Sľuby chudoby, osamelosti. Nechaj tu na lodi sľuby chudoby, osamelosti. Nechaj tu na lodi svoj hnev, pocit viny, obavy, nevieru, svoju chorobu. Nechaj tu na lodi osoby, ktoré chceš pustiť, s ktorými chceš ukončiť vzťah alebo obnoviť vzťah. Čo je tvoje, očistené sa k tebe vráti. Netráp sa kvôli ním. A
A teraz poď dole z lode, odviaž loď a teraz pros. Anjeli, prosím vás, pomôžte mi. Všetko, čo som dal na loď, nech sa uvoľní a premení na svetlo a lásku. Nech sa začne proces čistenia. A teraz sa vyber napravo, cesta ťa vedie, ideš medzi stromami, kríkmi, cesta ťa vedie na čistinku, kde je krásny strom plný života. Sadni si pod strom a spomen si na priateľov, príbuzných, rodinu. Na koho sa hneváš? A koho si sa dotkol? Popros, aby sa zjavili na tejto čistinke tí ľudia, ktorým treba odpustiť alebo poprosiť o odpustenie. Pomaly sa objaví ich tvár, telo na tejto čistinke. Popros, nech tebe pristúpi tá osoba, s ktorou si teraz pripravený riešiť problém. Len to dovoľ. Ako náhle spoznáš osobu, stojacú pred tebou, pozdrav ju. Spomen si na problém, ktorý s touto osobou máš, a z čistého srdca popros o prepáčenie a odpustenie. A z čistého srdca odpusti tejto osobe. Vedz, že to robíš kvôli sebe, veď negatívnymi pocitmi si zastavil prúdenie lásky. Objím túto osobu, požehnaj život tejto osobe, žehnám ťa, prajem ti všetko dobré a krásne. Rozlúč sa s týmto miestom a pohni sa cestou späť. Precíť ľahko svojich krokov. Veď si sa zbavil negatívnych pocitov. V tvojom tele, v duši je harmónia a cíti sa stále lepšie a lepšie. A cesta, ktorou si kráčal, ťa privedie naspäť ku skale. Rozlúč sa s anjelmi, poďakuj sa im za pomoc, za ochranu, ktorú od nich dostávaš. Sem sa hocikedy môžeš vrátiť, ak to budeš cítiť, že je to potrebné.
Prejdeš cez otvor vedľa vodopádu naspäť. Ideš na lúku, kde na teba čaká energetická špirála. Vstúpíš na ňu a bere ťa naspäť na to miesto, kde medituješ. Sústreď sa na svoje telo. Pomýkaj rukami, nohami. V tvojom svete je všetko v poriadku. Obklopuje ťa láska a harmónia. A pomaly môžeš otvoriť oči.